pri Ekonomii ľudskou rečou podcaste, ktorý vám prináša portál skpodcasty.sk. Ja som Jana Kubalová a v dnešnej epizóde sa budem s AI expertom Filipom Vítekom rozprávať o tom, ako umelá inteligencia ovplyvňuje sektor e-commerce, ako toho vedia e-shopy využiť, ale tiež o live sellingu, ktorý zažíva v Číne aj Amerike Boom. Dobrý deň, pán Vítek, vítajte v dnešnom podcaste. Ďakujem za pozvanie. Veľmi rád ešte predtým, ako sa dostaneme k dnešnej téme, a síce využitiu AI v e-commerce, mohli by ste nám povedať, ako ste sa vy osobne dostali k práci s dátami a AI? Tak ja som mal už v svojom detstve takú inklináciu k matematickým a fyzikálnym veciam, k takým tým kvantitatívnym záležitostiam a bol som v tom aj relatívne dobrý, nejaké nejak svetové kola, Olympiát, ale nikdy som netužil byť takým tým exaktným matematikom alebo vedeckým matematikom takže som sa vždy snažil hľadať, kde je to aplikované. Ja tak, rád to mne to hovorím, že rád som hrával strategické hry na počítači a to ma otočilo týmto smerom. Ale v podstate celú svoju kariéru aj celé svoje fungovanie som zakladal na tom, že som používal ten kvantitatívny rozmer a všetky moje práce boli o tom, že dáta boli používané ako nejaký nástroj napredovania alebo konkurenčné výhody. A to je nejaké spoločné pojítko cez všetky kariérne cesty, ktoré som mal financie a potom a nejaké zdravotníctvo a e-commerce. A posledných niekoľko mojich angažmá, vrátane toho Commensalt, v ktorom sa nachádzam momentálne, je o tom, že zobrať dáta a aplikovať ich v e-commerce a dnes sa k tomu už pribaluje aj zobrať umelú inteligenciu a aplikovať to v e-commerce. Čiže taká praktická využiteľnosť? Áno. Vždy to bolo môjim primárnym cieľom, aby to bolo konkrétny efekt. Nikdy ma nezaujímalo písať vedecké články o tom, ale vždy ma zaujímalo, že o koľko viac sa firme podarí predať alebo ušetriť nákladov vďaka tomu, čo my dokážeme ponúknuť. Uh -huh. A aktuálne vy spoločnosti Comensult, ktorá sa teda zaoberá lifestylingom, k tomu sa v priebehu dneška ešte dostaneme, lebo to je určite veľmi zaujímavá téma pre našich poslucháčov, nakoľko na Slovensku to ešte neevidujeme v takej miere. Poďme sa ale najskôr pozrieť na AI v e-commerce a začneme témou možno marketingom. Ja osobne sa priznám, že prvýkrát, keď som začala vnímať AI v e-commerce, tak to bolo možno nejakých 10 rokov dozadu a boli to najskôr chatboty a personalizované ponuky. Čo sa týka tých personalizovaných ponúk, ako sa to za tých nejakých 10, možno ma opravíte, koľko presne rokov zmenilo a je toto stále veľká téma pre e-shopy? Toto bola kedysi obrovská téma, bola to doslova modla pre ľudí dátových, pretože to bolo taký prvý matateľný okruh veci, kde sa táto tá dátová analytika dala uplatniť a mala konkrétny dopad na to fungovanie. A musím povedať, že aj pre mňa to bola kedysi ako libling téma a zobúzal som sa, išiel som spať práve s tým, že ako robiť personalizáciu. Ale dneska už to nie je tak vyhajpované, ako to bolo kedysi. Totiž postupom času sa ukázalo, že ono je to užitočné len pre niektoré brandy. Ak napríklad máte brand, ktorý sa snaží byť cenovo agresívny, že sa zrejme byť najlacnejší, alebo teda ísť po zákazníkoch, ktorí hľadajú nízku cenu, tak tam tá personalizácia nehrá až takú veľkú rolu, lebo ten človek nechce bledomodrú verziu toho, čo vy máte, alebo vyčačkanú s mašličkou. On chce proste nejakú primitívnu verziu, ktorá splní jeho funkčné očakávanie aj čo najlacnejšie. A takýchto zákutí toho brandového rozloženia je viac. Takže sa ukázalo, že pre niektoré brandy tá personalizácia môže byť užitočná, ale pre niektoré nie. No a ďalšou prekážkou v tom, aby to bolo nejakým spôsobom zaujímavé, je, že asi to vyžaduje kontinuitu toho manažmentu. Skúsim vysvetliť. Ak každé 3-4 roky príde nejaký nový manažment, ktorý má novú koncepciu, ako tú personalizáciu robiť, tak pre toho zákazníka je to zmetočné. Pre nejakých stálych zákazníkov. Čiže pokiaľ nemáte odhodlanie alebo teda nejakú vyššiu dohodu alebo akcionár netlačí na to, aby ktokoľvek je pri tom kormidle, tak sa držal tej personalizácie tak, ako bola kedysi nastavená alebo tak, ako bola pôvodne rozvinutá, tak je to potom metúce. No a možno posledný rozmer, prečo to nie je až tak zaujímavé ako 10-15 rokov dozadu, je, že dostali sme sa do situácie, že sme oveľa viac citliví na tie svoje osobné dáta v zmysle, ako sa používajú. A to, čo nám možno prišlo cool pred 10-15 rokmi, že nám na Facebooku vyskočilo niečo, čo je presne pre nás, tak teraz sa skôr ľudia zamýšľajú nad tým, že prečo to tam je. A prečo som tomu vystavovaný, a ako sa tomu vyhnúť. Čiže aj tá personalizácia má taký nejaký spätný ráz, kde ľudia, ktorí to predtým možno privítali alebo boli z toho ulichotení, tak teraz už sú to z toho taký trošku podozrievali. Čiže to sú tri faktory, pre ktoré si myslím, že tá personalizácia nie je už takou hot témou, ako to bolo kedysi. Prípadá mi to rovnako, lebo na začiatku, keď som to vnímala, že mi prišlo video, ktoré mi dokonca povedalo Ahoj Jana, lebo prednahrali teda nejaké najtypičtejšie mena, ktoré existujú v našej krajine, tak mi to prišlo také úsmevné a naozaj, že ma to lákalo a teraz už skôr sa zamýšľam tiež nad tým, že odkiaľ máte tieto dáta, ako s nimi nakladáte, ale celkovo k nakladaní s dátami sa dostaneme za chvíľočku. Ešte keď dostaneme u toho marketingu, tak rozumiem, že tá personalizácia teda nie je úplne pre každého, nie všetci ju vedia využiť. Je ale jedna vec, ktorú ja osobne si myslím, že vedia plošne využiť naozaj, že spoločnosti a aj tak robia a to je AB testing. Keď sa pozrieme ale na AB testing za pomoci AI, na akú úroveň dát až sa vieme dostať? No, AB testing je veľmi silný nástroj, ale žiaľ Bohu, v bežnej biznisovej praxi sa veľmi často firmy dopúšajú hrubý chýb pri aplikovaní toho AB testingu. Ale dobrou správou z hľadiska tej témy, o ktorou sa rozprávame, že väčšinou sú to ľudské chyby. To znamená to, ako sa to nastavuje, ako sa vyberá vzorka, ako sa vôbec riadi ten experiment, lebo AB test by mal byť experiment, riadený experiment toho, že vystavím svoje publikum s viacerým alternatívam a sledujem, ako na tie rôzne alternatívy reagujú. Takže to sa momentálne v AI oblasti dokáže zlepšiť, pretože tie chyby, ktoré ľudia robia, tak AI dokáže zaplatať, tak jednoducho povedané. Najčastejším problémom, ktorý tam je, že to není vlastne férový AB test. Že na pozadí tí, ktorí ten test spúšťajú, majú nejakú preferovanú variantu, alebo možno ich madriadení majú nejakú preferovanú variantu a tým pádom, akýkoľvek malý náznak toho, že to ide správnym smerom, tak sa okamžite pokladá za validáciu tej varianty a akýkoľvek dokonca aj závažnejší odpor voči tej preferovanej variante sa bagatelizuje. Čiže to samozrejme AI robiť nebude. AI bude prudko sa na to pozerať len cez tie dáta a takéto prímesy tam nebudú existovať. Čiže to je jeden z tých výhod, kam sa to posúva ďalej. Možno ako príklad, ja som kedy si pracoval vo firme, ktorá robila takýto kvalitatívny aj kvantitatívny výskum a úlohou bolo pripraviť poistenie motorových vozidiel, ale na základe iných faktorov, ako sa štandardne na trhu používa. Lebo dneska, keď si idete dovednať poistenie A, tak sa vás pýtajú, koľko máte vodičák, či ste mali nejaké nehody, a aký máte motor a tak ďalej. A všetky tie firmy majú plus minus rovnaké údaje. Takže nás poverili úlohou vytvoriť nejaký model, ktorý by sa pozeral na to inak, aby nebol priamo cenovo porovnateľný s tými ostatnými. A my sme naozaj urobili akože detailnú datovú analytiku a AI nám odporúčilo, že by sme mali vybrať zverokruh ako faktor. Lebo naozaj je dokázané, že rôzne a znamenia a z verokruhu a majú rôznu nehodovosť. Ono to samozrejme nie je tými hviezdami potrebné s narodením, má to nejaké hĺbšie vysvetlenie, súvisí to s tým, v ktorej časti roka máte narodeniny, lebo väčšinou si ľudia robia vodičák okolo svojich narodenín, takže keď robíte vodičak v zime, tak máte iné nastavenie k tomu šoferovaniu, ako keď si ho robíte v lete. Takže nie je to s tým skutočným zverokruhom, ale navonok to tak vyzeralo. Hej. No a to, čo tým chcem povedať, je, že ten manažment nebol schopný proste prijať, že budeme mať poistenie pre blížencov alebo pre kozorožcov, napriek tomu, že by to obchodne fungovalo. Hej? Čiže to je typický príklad toho, ako to predpojatie toho manažmentu dokáže zabiť aj relatívne zaujímavý experiment. No ale aby som teda dokončil tú odpoveď na tú vašu otázku, tak to, kam sa to momentálne posunulo, je, že AI už dokáže nielen namodelovať ten AB test a vyhodnotiť ho, ale dokáže vám nasimulovať niečo, čomu sa hovorí Counterfactual Analytics, že dokáže vám povedať, čo by sa stalo, keby ste tú možnosť neaplikovali. Lebo veľa ľudí zabúda, že AB test sme urobili, ale my sme mohli nechať to bežať svojím spôsobom bez tej zmeny a málo ľudí si dáva do toho AB testingu aj možno, že OK, a keby to teda bežalo nejakým spôsobom bez iných vplyvov. A tým pádom tá dokonalá analytika už dokáže nasimulovať, že čo by bolo to skutočné, tá skutočná pridaná hodnota. Veľmi často totiž pri AB testoch firmy robia chybu, že pozadí je nejaký ďalší faktor, ktorý možno má aj nejakú sezonnosť, že a vy sa dostanete do vodu, že vás dvihlo hore, alebo teraz zlepšil výsledok niečo iné, čo není podstatou toho AB testu. Nevedia dobre odizolovať tie ostatné faktory. A táto counterfactual analytika dokáže odizolovať tie ostatné faktory a povie vám čisto. Zmena tohto tlačidla zo zelenej na červenú mala presne takýto efekt, po zohľadnení všetkých ostatných vecí, ktoré sa dejú okolo nás, po izolovaní tých ostatných faktorov? Tak to si viem predstaviť, že to už je naozaj že široko využiteľné, keď viete tomu vlastne predchádzať, lebo tá prevencia je tiež spôsob, ako ušetriť nejaké náklady. Ale toto je asi skôr otázka na nejaké väčšie spoločnosti, že asi toto neimplementujú nejaké stredné menšie podniky. Tá counterfactual analytika je pomerne sofistikovaná na matematiku a na design. Je to taká vyšší divčí, ako sa hovorí. Takže a v tomto ohľade toto naozaj nie je niečo, čo si môže bežný malý e-shop dovoliť nejak utiahnuť, lebo je to intelektuálne pomerne komplikované. Ale smerujeme k tomu, že tá AI to bude vedieť ponúknuť ako službu. To znamená, že je to otázka možno pár kvartálov, možno roka dvoch, kým budeme v situácii, že to, čo dneska si môže dovoliť napríklad booking.com, toto využíva veľmi, tento counterfactual analytics, tak to, čo si môže booking.com dovoliť, tak dnes za chvíľu si budú môcť dovoliť ako platená služba aj tie menšie e-shopy alebo menšie e spoločnosti. Máme ale nástroj, ktorý je aj, povedzme, že čo do nákladov relatívne lacný a to sú nástroje pre inzerentov za pomoci Google, YouTube, Meta. Google a YouTube už predstavil svoje AI nástroje pre inzerentov Meta, tak plánuje spraviť v nasledujúcich mesiacoch. Je toto skutočne niečo také pokrokové? Je to niečo, čo sme tu doteraz nemali? Alebo je to len niečo, čo už tu dlho existuje a je to vlastne prezlečené, aby sa to tvárilo ako novinka veľká. Obidve tie časti sú pravdivé. totiž to, aby ste dokázali optimalizovať svoje náklady na inzerciu, alebo teda kam tie peniaze posielate do ktorých typov médií a kampaní a tak ďalej, to nie je najsofistikovanejšia analytika. To je podmnožina umelej inteligencii, ktorá sa volá machine learning. A machine learning je tu v podstate no minimálne 10 rokov vo veľmi solidnej podobe. Čiže inými slovami, to, čo vy potrebujete preto, aby ste vedeli optimalizovať svoje náklady v YouTube, Google alebo v Mete, už 10 rokov existuje. Takže svojím spôsobom to je prebalenie zo strany týchto spoločností. Na druhú dobrú ale je potrebné povedať aj to, že veľa ľudí to nebolo schopné akceptovať. A oni sa teraz snažia využiť tú vlnu toho, že teraz je skôr pocit, že ak nerobíš umelú inteligenciu, tak zaostávaš alebo teda škodiš tam sebe. Takže momentálne sa snažia zviesť na tejto vlne. Čo je však dôležité povedať, že v situácii, keď už to bolo možné technicky urobiť, tých posledných 50 rokov dozadu, tak veľa firiem malo ambíciu si postaviť svoje vlastné algoritmy. A to pokladám za veľmi, no češi taký dobrý výraz, že pošetilé. A príde mi to fakt, že nehodné toho úsilia, pretože treba si uvedomiť, že na to, aby ste natrenovali dobrý model umelej inteligencie, tak pre tento druh optimalizácie alebo teda nastavovania tých kampaní je hlavne dôležité mať čo najviac podkladových dát o tom, ako tie predchádzajúce kampane fungovali. A nech ste akýkoľvek veľký inzerent, nikdy ich nebudete mať toľko ako tá platforma, ktorá vám tú inzerciu ponúka, lebo oni agregujú všetky. A myslieť si, že dokážete akože presofistikovať svoj model nad úroveň toho platformového je podľa mňa naozaj pošetilé. Čiže je to také trošku zvláštne, lebo ľudia majú pocit, že je tam konflikt zájmov, že ja vlastne odovzdávam svoje rozhodnutia o tom, ako investovať priamo tomu, komu investujem, ale je to len také trošku mentálny blok a v skutočnosti tie nástroje poskytujú veľmi slušnú mieru kontroly nad tým, aby to nebolo o tom, že na pozadí si Google, YouTube alebo Meta vaše peniaze proste rozhádza kam chce a kam to jemu vyhovuje. je to naozaj postavené na dátach a to monitoringu toho. A ja by som len odporúčal proste to prijať, objať to, že je to proste tak. Zároveň ďalší faktor, ktorý v tom hrá úlohu a marketingové agentúry, to samozrejme neradi počujú. Lebo oni žijú z toho, že sa snažia niekedy predstierať niekedy reálne, ponúknuť viac, ako by boli nejaké štandardné nastavenia. Ale keď sa aj pozrete do modernej literatúry, tak aj ľudia, ktorí sú v tých agentúrach osvietení, tak priznávajú, že na značnú časť tých nástrojov, alebo na značnú časť to je inzercie, tie nástroje od týchto platformiem už sa nedá poraziť. Práve preto, čo sme sa bavili pred chvíľou s tým, že tie platformy majú oveľa väčšie zásoby dát alebo zásobníky dát na trénovanie tých modelov. Čiže treba to prijať, bude to nejaká nová platforma, nebyť Don chod, ktorý sa skúšta nejakým spôsobom pre uh, lstiť tie modely ostatných spoločností, treba sa naučiť s tým pracovať a treba to vedieť dobre kontrolovať, aby to naozaj robilo to, čo od toho očakávať. Čiže je to viac cost efektív, ako robiť to sám a na druhej strane vy nikdy nebudete sám mať toľko dát, ako majú tieto platformy, nakoľko o nich vedia zozbierať od všetkých inzerentov. Tým sa dostávame k téme dáta, ktorá je samozrejme veľká téma pre AI, nakoľko k tomu, aby umelá inteligencia vôbec mohla fungovať, potrebuje naozaj že veľké množstvo dát z rôznych zdrojov. Platí v prípade e-commerce, že tie najdôležitejšie dáta, s ktorými potrebuje pracovať, sú práve užívateľské dáta? Áno, na prvý pohľad to tak vyzerá. Aj dátová analytika a v histórii vznikala primárne v odvetviach, ktoré mali ako prvé nejaké digitálne dáta. Na začiatku, hoci sme my ešte všetci nie používali smartfóny alebo neboli sme tak digitálne, neboli tu sociálne médiá, banky už robili transakcie digitálne. Neposielali si papierové šeky v už v 90. 2000 rokoch, ale mali bankové systémy, ktoré boli digitálne. To znamená, aj keď ste vy urobili nejaký úkon na pobočke alebo s bankomatom alebo kdekoľvek kartou, tak vždy o tom existovala digitálna stopa. Rovnako telekomunikační operátori tým, že museli vlastne sprostredkovať vaš, prenos vašeho hlasu a vašich SMS správ alebo MMS správ cez 0 jednotkovú verziu, tak existovala digitálna stopa. Preto a, dátová analytika primárne vyrástla v odvetviach, kde boli okamžite tieto dáta digitálne dostupné. Takže telekomunikácie, financie a možno a nejaké utility v podobe elektrární, plinárni, vodárňa a takýchto záležitostí. Ale tam to celé začalo. A tým pádom analytika samozrejme aj v tej zákazníckej podobe v e-commerce sa odráža od toho vzťahu s tým koncovým zákazníkom, B2C. A existuje strašne veľa využití umelej inteligencie, ktorá vám pomáha na tejto B2C strane. Ale potom, čo som začal pôsobiť v e-commerce tak intenzívnejšie, tak som si všimol, že a to je taká, by som povedal, že prvý stupeň sofistikovanosti že urobiť si dobre svoju analytiku na koncových zákazníkov je nutný, ale zatiaľ nie postačujúci predpoklad na to, aby ste boli špičková firma. A to, čo odomýka tú um, ďalšiu úroveň, je potom byť schopný použiť túto umelú inteligenciu aj na procesy, ktoré majú skôr povahu komunikácie s nejakými entitami, to znamená B2B. A napríklad máte dodávateľov, optimalizovať svoje logistické uh, veci, to nie je koncový zákazník, s ktorým to optimalizujete. Hej? máte distribútorov, máte veľkú zmenu do toho priniesli marketplaces. A to znamená miesta, kde sa stretáva ponuka dopyt rôznych firiem, ako dneska Amazon väčšinu svojho tovaru, ktorý predáva už není od Amazonu, ale od iných ľudí, ktorí používajú Amazon ako marketplace. A to je opäť B2B vzťah. To znamená, že dneska, ak chcete byť naozaj veľmi užitočný dátový analytik alebo dátové oddelenie pre firmu, ktorá robí online obchod, tak potrebujete vedieť robiť analytiku aj na B2C, aj na B2B. Alebo v opačnom prípade budete mať len ten drobnejší alebo ten menší element z toho celku uspokojený. V rámci toho B2B, ako si tie spoločnosti vedia prepájať tie systémy, aby si ich vedeli teda vzájomne optimalizovať? To je ďalšia paradigma, ktorú priniesla analytika tak trošku, by som povedal, že ako vedľajší produkt. Pretože... Samozrejme, datová analytika najprv bola o tom, že my tu tajne v svojom bunkri si niečo vytvoríme a budeme sa snažiť to použiť ako takmer ako zbraň na trhu. Hej, že... Konkurenčná výhoda. Áno, áno, áno. Dneska už to tak nie je. Aj tie najmodernejšie analytiky už sú postavené na tom, že OK, ale neexistuje niečo, čo ty používaš a ja by som si nevedel používať takisto, tak nepoďme sa hrať na to, že ja to budem pre tebou skrývať, lebo ja viem, že máš 5 možností, ktoré môžeš mať a viem si overiť, ktorú z tých 5 používaš, keď naozaj budem chcieť. Teraz spreháňam trochu, ale ako v, je to, v tejto polohe. Takže priniesla táto datová analytika a to, že väčšina vecí, ktoré sa dejú v tej sofistikovanej umelej inteligencie je postavené na open source vdielaní, tak aj. To nastavenie ľudí, ktorí pracujú v tom, je, že musíme to zdieľať. A priesol takú tú vedľajšiu vlnu dobrovoľného zdieľania. Takže tie firmy si dokážu prepájať. Napríklad v predchádzajúcej práci um, som pracoval pre e-shop, ktorý predáva parfémy a kozmetiku. A tam bolo obrovské množstvo dodávateľov. Tam bolo akože tisíce dodávateľov, pretože tých parfémov a kozmetických firiem, ktoré sú na trhu, je proste množstvo a majú svojich zákazníkov a keď chcete obsúšiť, tak musíte mať veľa značiek, s ktorými spolupracujete. A podstatou toho bolo, že keď máte tisíc dodávateľov, tak uriadiť, aby ste mali zo všetkého presne toľko, koľko potrebujete a nie ani viac, ani menej, je veľmi komplikované. A dostalo sa to do situácie, že najoptimálnejšie to bolo vtedy, keď ste dokázali hrať nie takéto, že ja mám schované karty, ja neviem, nepoviem, koľko mám na sklade, ale pošli mi tisíc kusov, a ty nerozumieš, prečo mi máš poslať tisíc kusov a všetci chcú od teba tisíc kusov, ale ty máš pre každého iba 800, tak mi pošleš 800. Ale dostaneme sa do polohy, že pozrite sa, budeme hrať s otvorenými kartami, toto je náš sklad, toto je náš predaj, to znamená, keď nám nepošlete aspoň toľko, to tak ste nepredali. Hej? A my tým zákazníkom, ktorí prídu a budú chcieť tú vašu značku a my nebudeme mať v zásoby vašeho tovaru, ponúkneme niečo iné. Takže prídete od tých zákazníkov a tie firmy pochopili, že vlastne je v našom záujme dodávať im toľko, koľko sú oni schopní predať. A zase, aby to nebolo o tom, že ja teraz si akože nahromadím veľa tých produktov z nejakého zyšného dôvodu, takže tie modely, kde si dokážu prepojiť tie sklady a dokážu hrať s tými otvorenými kartami, že pozri sa, naozaj máme toľko kusov, naozaj sme schopní predať historicky, vidíš naše predaje toľko kusov, takže keď nám to nedodáš, ty prídeš o zákazníkov a my im predáme nejaký konkurenčný produkt a to dokázalo zatlačiť na to, aby dobrovoľné vzdielanie dát išlo nad hranicu toho, čo by kedy si bolo mysliteľné. Čiže je to viac efektívne, toto vzájomné prepájanie tých systémov a vzdielanie tých dát. S tým ma ale hneď napadá ďalšia otázka a to je ochrana zbieraných údajov. Najmä tým, že sme teda v Európskej únii, ktorá v odzúkach asi môžeme povedať, že je regulačná veľmoc. Tak ako to je potom s tou ochranou zbieraných údajov? Trošku sme to už načali v tej predchádzajúcej téme, keď sme bavili o tej personifikácii, tak ja len dopoviem možno tú líniu. Posúvame sa. My sme kedysi sa snažili byť, taký by som povedal, v strehu, alebo sme sa snažili zameriavať pri tom sledovaní dátovej ochrany na to, že aké údaje vôbec o mne majú. Ej, to znamená, že aj tá prvá regulácia zo strany Európskej únie, aj GDPR, ktoré bolo zavedené, tak bolo o tom, že veľmi jasne vykolíkovalo, ktoré dáta je legálne mať, ktoré dáta je nelegálne mať, a čo musí splniť firma, aby ste dáta mohla ukladať. A väčšinou sa zameriavala na to, aby bolo jasne popísané, aké dáta mám. Ako je pravda, že GDPR riešila aj to, že na čo ich používam, ale tomu väčšinou ľudia neprikladali až taký veľký dôraz. Zajímalo ich, že ako viete moje telefónne číslo, ako viete, uh, že som nakupoval u konkurencie a tak ďalej. A to, že čo sa s tým deje, tak to už akože až tak veľa ľudí nezajímalo. Dneska sa posúvame do roviny, že už ľudí zaujíma, čo sa s tým deje. Že OK, ja viem, že môžete mať kvantum dát, môžete si ich legálne dokonca aj kúpiť, neviem tomu zabrániť, ale to, čo ma zaujíma, je, že na čo to používate. Čo sú tie účely a sú veci, ktoré mi vyhovujú, ako keď mi dávate cieľené ponuky za výhodnejšie veci, ktoré chcem naozaj kupovať, tak nebudem sa proti tomu brániť. Možno to budem dokonca uvítam a dám vám akože palec hore za to ale keď budem vedieť, že to robíte na to, aby ste uh, ma ošmekli, alebo aby ste akože cieľenie ma manipulovali do nejakej inej situácie, tak s tým nebudem spokojný, hoci používate tie isté dáta. Hej? Čiže dneska sme sa posunuli do toho, aj celá EU regulácia je v tom, že čo sa s tým deje. No a samozrejme, príchod AI do toho priniesol také dva nové elementy. Že poprvé, keď AI urobí nejaké rozhodnutie a vy máte pocit, že je vo vážne prospech, tak máte právo sa pýta, že prečo sa k takému rozhodnutiu prišlo. V tom sa hovorí right to explain, že pokiaľ ste ako zákazník alebo partner spolupracujúci vy, vystavení nejakému automatickému rozhodovaniu, tak máte dneska podľa európskeho práva právo žiadať, že OK, ale prečo sa ten algoritmus tak rozhodol. A to je trošku triky, lebo niekedy ten algoritmus sám nevie vám dať veľmi dobrú odpoveď na to, že prečo sa to tak udialo, alebo vie, ale nie je veľmi stráviteľná pre bežného človeka. A tým pádom sa tam veľa točí okolo témy diskriminácie. Pretože pokiaľ sa urobí nejaké rozhodnutie a vy nemáte jasné vysvetlenie, tak prvé, čo vás napadne, je, že je to voči vám nefér a že to je ako keby, sa vás to snaží diskriminovať. Čiže toto je téma, ktorá je veľmi horúca. A no a druhá vec, ktorá prichádza z AI je to, že OK, tak rozhoduje sa to, má to nejaké smerovanie, kam to ide a mám ja ako človek šancu sa v tomu nejakým spôsobom zopriek urobiť niečo proti tomu. Takže také tie automatizované módy, akože pasívne, napríklad v niektorých krajinách, najmä v Ázii, je bežné, že verejný priestor je overa viac sledovaný, ako je u nás. To znamená, že existujú nejaké kamery a z tých kamier priamo odčítavajú, kam idete, čo robíte, kde ste boli a tak ďalej. Hej. To je samozrejme v EÚ nemysliteľné a to je to, čo momentálne prebieha, je, že OK, môžete mať umelú inteligenciu, ale musí byť certifikovaná, musí byť jasné, že nie je nejakým spôsobom zle natrénovaná, buď z nedbanlivosti alebo s nejakým konkrétnym diskriminačným cieľom a po druhé musíte mať právo o tom vedieť a voči tomu sa vymedziť. A to teda EU naozaj je regulačná veľmoc. Ja musím povedať, že ja keď teraz pracujem aj v teda americkom trhu, lebo Comencelot je americká firma, ja niekedy úplne zostávam prekvapený, vypadávajú mi oči z jamu, že čo je možné na tom americkom trhu. A naozaj my si to nevieme vážiť, ale tá ochrana v Európskej únii, ktorú máme, je Úplne iný svet. Ako v Amerike a môžu s vašimi datami robiť veci, ktoré si my ani nevieme predstaviť. To je naozaj, že úplne iný svet. Poďme sa ale presunúť trošku k praktickejšej časti, aby ste nám dali aj nejaké zaujímavé typy. A pozrieme sa najskôr na a nejaké príklady možno najzaujímavejšieho využitie AI na e-shopoch, s ktorým ste sa stretli, aby to mohlo byť aj inšpiráciou pre nejakých poslucháčov, ktorí nás počúvajú, možno majú vlastný e-shop. To, čo je dôležité pre akúkoľvek technológiu, a v tomto AI nie je žiadnou výnimkou, je, že treba si z nej zobrať to, čo je pre vás strategicky dôležité a výhodné, a snažiť sa potlačiť veci, ktoré pre vás sú možno nepríjemné alebo nie vhodné. A čo tým myslím je, že tých spôsobov, ako sa dá využiť umelá inteligencia v e-shope je kvantum. Ale nie všetky sú rovnako zaujímavé. A napríklad v svojom predchádzajúcom zamestnaní jednom sme mali svoje vlastné logistické centrum. To znamená obrovská hala, kde boli 100 tisíce produktov, ktoré sa expedovali pre zákazníkov. Robili sme si to sami pre celý e-shop. boli to naše vlastné kolegovia, interní, ktorí to robili. A tam sa dalo optimalizovať, dalo sa napríklad nasnímať, ako ten človek chodí po tom sklade a to. Ale v konečnom dôsledku na celom balíku, ktorý zákazník dostal, tak celá tá práca toho človeka v sklade bola približne 15-20 centov na balík. Hej? Čiže nech by ste to aj super zoptimalizovali dokali ste ušetriť polovicu, čo je bolo akože obrovský výkon, tak ušetríte 10 centov na balík. Netvrdím, že je to nič, ale v porovnaní s tým, napríklad, keď si zoberiete cenotvorbu, že dokážete predať ten produkt o 5 eur drahšie, ak um, viete komu a za koľko je možné predať, tak um, tých 10 centov nie je hodné toho úsilia v tom porovnaní. Preto je pre Išom e dôležité si zvoliť oblasti, v ktorých chcem to použiť ako svoju konkurenčnú výhodu. A aj keď pre e-commerce existujú nejaké spoločné, o ktorých sa možno za chvíľku ešte budeme baviť, tak vždy je to tak trošku špecifické. Pretože to, aké produkty predávate, či predávate svoje vlastné značky alebo prepredávate cudzie značky, koľko ich máte, či máte zákazníkov z rôznych trhov a podobne. To všetko formuje tie ako keby predpoklady, čo je tá vec, ktorá by mala byť vašou konkurenčnou výhodou. A človek by si teda mal vybrať to, že nemôžem si dovoliť nemať AI v oblastiach, ktoré sú pre mňa konkurenčnou výhodou, lebo určite sa nájde niekto na trhu, kto ju bude mať. To znamená, že začať implementovať umelú inteligenciu primárne vo veciach, ktoré sú mojou konkurenčnou výhodou. To je zároveň ale problém, lebo väčšina e-shopov nevie, čo je ich konkurenčnou výhodou. Hej? A oni sa potom potknú na to, že najprv si musia uvedomiť, čo je ich konkurenčnou výhodou a potom sa možno vrhnúť do toho implementácie umelej inteligencie konkrétne. Keby ste sa dostali k nejakému teda praktickému využitiu, kde vy ste videli, ok, povedali ste aj v predchádzajúcom zamestnaní, že ste vedeli trekovať na sklade ten pohyb toho človeka, ale máte nejaké praktické príklady toho, kde ste videli naozaj možno až priam nejaký wow efekt využitia AI v oblasti e-commerce? Tie spoločné ukazovatele, ktoré sú užitočné pre všetky e-shopy, čo sa týka aplikovania umelej inteligencie alebo teda sofistikovanej analytiky, je poprvé, predávate B2C, o sme sa už bavili. Čiže poznanie tých svojich zákazníkov koncových, a mať ich rozsegmentovaných, vedieť, aké podskupiny tam mám, ako rôzne reagujú, aby tá komunikácia mohla byť cielená a personalizovaná, tak ako sme sa o tom bavili predtým. To je dneska už nutnosť. Ak toto nemáte, tak si robíte veľmi zle sám sebe na tom trhu. Lebo sa snažíte nejakými one-size-fits-all riešeniami trafiť proste celý trh, ale to nebude fungovať. Druhá vec, ktorá je... Paradoxne nevyžaduje si až tak ani veľa umelej inteligencie, ale je skôr automatizácia, ale veľa ľudí to má v tom istom, lebo je to nejaké wow a tým pádom nevedia rozlíšiť, že čo to na pozadí naozaj robí, je monitoring konkurencie. Treba si vedomiť, že obrovská výhoda e-shopu oproti kamennej predaj nie, že cení, sklad, teda čo predávate a aj jeho dostupnosť je viditeľná pre vašeho ľubovolného konkurenta. To znamená, že čo vás drží od toho, aby ste sa proste pravidelne pozreli na tie stránky svojich konkurentov, čo tam majú. No a samozrejme pozerali nemyslím tým, že si zoberiete výmniž a budete klikať a browsovať, ale na to dneska existujú roboty a dátové roboty, ktoré to dokážu zbierať. A tu nastal určitý posun, lebo ja som prvú takú službu skladal asi 8 alebo 9 rokov pre jedného z mojich zamestnávateľov a vtedy to bolo wow. Dneska už existujú treťostranové služby, ktoré sa dajú bežne kúpiť, ktoré vám budú monitorovať tú konkurenciu. Chcem ale otvorene povedať, že sú dosť drahé, pretože to je niečo, čo sa dá poskladať aj interne relatívne jednoducho. Pokiaľ tých konkurentov nemáte 150, tak máte ich zo pár, tak to sú veci, ktoré už sa dneska dajú poskladať s pomocou umelej inteligencie veľmi jednoducho. Takže to je určite vec, ktorú by ste mali mať ako e-shop. Monitorovať online konkurenciu. Ďalšia vec, ktorá je, tam sme sa bavili o a b testoch, to znamená zákaznícka online skúsenosť. Veľmi často e-shop, ktorý má dobrú skúsenosť a hladko tam nakúpite, tak podvedomo budete k nemu inklinovať viac ako niečo, kde ste trikrát nevedeli zadať kartu alebo sa vám to stratilo z košíka a podobné záležitosti. Čiže dobre otestovaná zákaznícka skúsenosť pomocou product managementu a teda AB testov je určite takisto dôležitá. No a potom, a to je už trošku špecifické, ale... V dnešnej dobe, keď tie e-shopy stále sú väčšie a väčšie, tak táto vec sa stáva čoraz viac mainstreamovou, je mať dobré odporúčacie algoritmy pre produkty. Pretože ak predávate veľmi veľa rôznych produktov, tak ten zákazník sám neprekliká celý váš web, že a tak dneska si dám celodennú vec, čo všetko sa dá kúpiť na AOZ, alebo na MOLE alebo na podobne veľkých obchodoch. Čiže pokiaľ by oni nemali dobrý algoritmus, ako vám dať do pozornosti niektoré ďalšie veci, tak a vlastne väčšina vašeho portfólia zostane nepopísaná. A zostane neobjavená tým publikom. A to už začína platiť v situácii, keď máte vyššie desiatky a nižšie stovky produktov. A to už si dneska dovolím tvrdiť, že má takmer každý e-shop. Možno s výnimkou nejakých mikro e -shopov. Takže toto sú tie štyri základné. No a pridal by som k tomu takú jednu špecifickú a to sú ceny. Alebo cenotvorba je ako keby samostatná téma, ale tam sa dá takisto urobiť obrovský vplyv tej datovej analytiky. Vy ste mi stále vynechali jednu tému, ktorú som myslela, že padne ako ten najväčší wow efekt. Teda ja som si myslela, že vy poviete, že to pokládate v poslednom čase ako najväčší wow efekt a to je konkrétne live selling, ktorému v rámci aktuálnej pozície v práci sa venujete. A poďme sa teda pozrieť na to bližšie, lebo to možno ma opravíte, ale myslím si, že je asi nejaká budúcnosť e-commerce, ktorá príde aj ku nám, lebo keď som aj pozerala, tak v Číne, celkovo v Ázii je to naozaj že obrovský boom, kde ten trh sa neuveriteľným tempom rozrástol a myslím, že aj Amerika zažíva práve teraz tieto časy. Tak poďte nám ku tomu prosím povedať že viac, na koľko teda pre takú spoločnosť pracujete. Tam treba otvorene povedať, že live selling alebo teda video selling je e-commerce trend, ktorý sa nedá robiť bez sofistikovanej analytiky alebo nedá robiť dobre bez sofistikovanej analytiky. Čiže z hľadiska toho, kde tá analytika je zapojená, tak je to samozrejme nevyhnutnosť. A to, čo je live selling, aby možno aj publikum lepšie uchopilo, lebo táto téma není až tak v strednej Európe rozvinutá. Ja by som to nazval ako tretia vlna e-commerce. A vysvetlím, čo tým myslím. Tá prvá vlna e-commerce bolo, že mám web stránku, kde mám svoj e-shop. To boli začiatky Amazonu, hej? Alebo teda tých prvých e-shopov. Druhá vlna bola, že dokážem predávať cez sociálne siete. To znamená, že a všetky tie Facebook a marketplaces a svojím spôsobom aj bazoš, lebo to je skôr sociálna sieť alebo teda modrý koník a podobné záležitosti. Čiže to bola druhá vlna e commerce a teraz nastáva tretia vlna. A možno prečo to nie je tak viditeľné, je, že ona je na prvý pohľad pomerne blízko alebo úzko spätá s tou sociálnou vlnou. Pretože live selling, samozrejme je o tom, že nejaký kvalitný influencer alebo predajca dokáže predávať produkt v živom vysielaní, keď to tak jednoducho poviem. Ale to vysielanie nie je takého toho teleshopingového spôsobu, ako som boli zvyknutí z 90 rokov. Mimochodom, s čím sa live veľmi často nepravom zamieňa, k tomu sa ešte za chvíľku vrátim. Ale teda live je o tom, že dokážem na video prenose, keď to poviem takto, vysvetľovať a ponúkať ľuďom produkt. A podstata toho je, že no kde sme mali za posledných X rokov šancu pozerať najčastejšie videá. Kde bolo najviac ľudí, bolo to na sociálnych médiách. Čiže tam to vzniklo. A veľa ľudí si myslí, že áno, to je vlastne len pokračovanie tej druhej vlny tých uh, sociálnych médií. V skutočnosti to ale nie je tak, pretože dneska, už na tých moderných portáloch a teda Ázia je v tom zásadne dopredu, už máte tie videostreamy ako samostatné médium. To znamená, oni možno na začiatku získali prvotne, ako keby nahuckali alebo navnadili ľudí zo sociálnych médií, aby sa prišli pozrieť na tie portály, ale dneska už je úplne bežné v azijských e-shopoch, že prídete a už tam nemáte statický obrázok toho produktu, ale tam beží video, ktoré vám ten produkt rovno predstavuje. A ľudia sa naučili konzumovať toto významne. V Ázii to došlo do takej situácie, že v tom odvetví, ktorom som ja pôsobil v predchádzajúcom zamestnaní, to znamená kozmetika a beauty, tak 70%, 70% predaja tohto segmentu celého online sa v Ázii už deje cez live selling. A postupne to akože ide opačným smerom, je to v protismeru k zamegu, že najprv to ide do Ameriky a potom to ide do Európy. Čiže my sme tým ešte není tak zasiahnutí, ale na tom americkom trhu, kde aj môj zamestnávateľ pôsobí, tak tam už je to viditeľné, už je to viac ako 10%. Ten podiel. A v Európe je to stále niekde okolo 3, 4, 5%. Čiže zjavne to není to populárne, ale myslím si, že je to niečo, čo sa nedá vyhnúť. A prečo to je tak silné, je, že na rozdiel od toho teleshopingu, s ktorým si to mnohí možno mília, je, že to, čo nám vadilo na tom teleshopingu, že to bolo skripty, že to bolo proste ako keby Uh, napísané podľa scenáru a ten scenár bol veľmi umelý, lebo musel urobiť akože otázky, ktoré sú neprirodzené, aby zodpovedali. A video selling a live selling má interakciu. To není film, ktorý je natočený a púšťa sa. Oni reálne interagujú s tým publikom. Vy sa môžete do toho streamu zapojiť, pýtať sa otázku, ten prezentujúci zastaví tú prezentáciu a odpovie vám na tú otázku alebo ju zakomponuje do toho svojho prezentovania. Čiže tento interaktívny rozmer ľudí na to láka a live selling a teda video selling je niečo, čo tí pokročilejší by si mali podľa mňa dať do hľadáčika, lebo to bude niečo, čo bude tá ďalšia vlna, ďalší silný kanál toho predaja. Podľa mňa bude veľmi zaujímavé sledovať, kto bude číslo jedna, ten prvý na Slovensku, alebo možno aj na českom trhu, že kto sa so toho chytí, lebo mne to tiež pripadá, že tieto vlny vždy prišli ku nám, akože uznam, že ten azijský trh je trošičku iný a myslím si, že toto je niečo, čo úplne presne vie byť extrémnym boomom presne na tomto trhu. Nemyslím si na druhej strane, že by sa 70% predajú v beauty priemysle na Slovensku presunulo do life sellingu, ale myslím si, že tiež môžeme asi očakávať, že to príde a nejakým spôsobom to zasiahne e-commerce, takže bude za mňa veľmi zaujímavé sledovať, že kto bude tým prvým hráčom, kto sa toho chytí. Okrem tohto, pochopila som teda, že budúcnosť e shopov vidíte práve v live sellingu. Je ešte niečo iné, kam vidíte, že e-commerce smeruje? Dôležité aj povedať, že aj v tom video sellingu to vyzerá tak, že kedy si to začínalo s predstavou takých uh, dlhších videí a naozaj skôr časostopou pripomínajúcim teleshopping, ale dneska, a to nie je len s nástupom TikToku, aj keď TikTok k tomu teda výrazne pomáha, tak idú dopredu krátke videá, a tie sú prieraznejšie a je to hlavne kvôli tomu, že je veľmi časovo náročné skonzumovať celý dlhý live sellingový, alebo tie videá live sellingové bývajú bežne 90-120 minút, hej. Čiže to už je zážitok časový porovnateľný s filmom a nie každý si nájde proste každý deň alebo pravidelne čas na to takýto stream skonzumovať. Čiže má to nejaké svoje publikum, ktorí to berú akože, ja si nepozriem Netflixový dokument, ale pozriem si livestream svojej influencerky, lebo to mi dá lepšiu emotívnu hodnotu ako ten dokument na Netflixe. Ale teda tieto klipy sú oveľa príraznejšie. A to súvisí aj s tým, že ide do popredia také, Myslím som povedal, že my to na, na Slovensku voláme influencery, ale myslím si, že lepší pojem, preto a správnejší pojem je tzv. kreator, alebo teda tvorca, pretože influencery nutne predpokladajú, že chcete niekoho ovplyvňovať, už je to zakomponované v tom slove ten influencer. Veľa z tých ľudí, ktorí sú tými tvorcami, to nerobia prvoplánovo nutne len preto, aby boli teda influencermi, aj keď potom samozrejme niekde po ceste sa to snažia monetizovať. A tam si myslím, že veľký krok v tejto oblasti influencerov bude, že nebude to tak, ako je teraz, že máte jednu veľkú alebo pár zo pár veľkých televízií, v ktorých môžete inzerovať, alebo pár zo pár veľkých digitálnych portálov, o ktorých sme sa bavili, v ktorých môžete inzerovať. Čo sa týka toho prostredia tvorcov a influencerov, to je veľmi fragmentované, veľmi je to rozdrobené. A tam bude dôležité uchopiť takúto vlnu agregovania tých malých. To znamená, že to nebude o tom, že budete mať jedného veľkého youtubera alebo jedného veľkého influencera, ktorý pokrie celú vašu cieľovú skupinu, a budete možno 5, 10, 50, ktorí budú pokrývať tie svoje mikroskupinky a, a tým pádom dosiahnete oveľa väčší efekt. Takže veľkým trendom v tomto hľade sú agentúry, a Be My Day napríklad na Slovensku, alebo Contendy, ktoré sa snažia agregovať týchto malých a, influencerov, alebo samozrejme žiadne marketingové oddele sa nechce vystaviť tej nočnej more, že budem komunikovať s 50 influencermi na jednu kampaň. Lebo to je naozaj peklo. Hej? Čiže Takého toho middlemana, toho prostredníka, ktorý bude toto sprostredkovať. To bude podľa mňa veľká vec. Um, keďže pracujem v live sellingu, mnohí si myslia, že tým ďalším trendom bude, že ok, však dneska už vidíme video generované umelou inteligenciou, tak vôbec budú to ľudia na tom video sellingu, alebo to budú nejakí AI avatary, ktorí to budú predávať? A musím povedať, že predtým, než som začal pre Comensol pracovať, tak som si myslel, že toto je niečo, čo nás akože trafí okamžite. A v tej Ázii sa to už naozaj reálne objavuje, že tam sú videostreamy, ktoré sú čisto digitálni alebo umelo inteligentní influencery. Ale čím viac s tým pracujem, tak si myslím, že nie, pretože že to nebude tak urgentné alebo tak nástupné, lebo to, čo sa si ľudia neuvedomujú, že áno, vytvoriť ten obsah, ktorý počas toho live streamu bude bežať. Už dneska je možné takmer vo fotokvalite alebo videokvalite umelou inteligenciou, ale kto tam tých ľudí naláka? Kto tam dostane na ten videostream? A toto si myslím, že ešte hodnú chvíľu, pár rokov bude výhoda tých ľudských influencerov, že oni vlastne budujú tú komunitu. A to si myslím, že tá umelá inteligencia nebude schopná urobiť úplne rovnaké podobe. Takže myslím si, že to nebude otázka najbližších rokov, ale pravdepodobne otázka 3-4 rokov, keď začnú vedieť aj influencery vlastne generovanie umelou inteligenciou. Poďme spraviť také nejaké zhrnutie a konkrétne typy aj pre poslucháčov, ktorí možno práve že majú e-shopy, že čo teda môžu robiť. Ja skúsim povedať a prosím, doplňte ma. Je dôležité teda vybrať si, čo je pre vás strategicky výhodné, kde vy nejakú konkurenčnú výhodu a na to sa zamerať a v tom si hľadať, ako viete zefektívniť procesy aj za pomoci AI. Veľmi dôležitá je zákaznícká skúsenosť, teda dobre otestovaná aj za pomoci toho AB testingu vie byť naozaj že prínosná pre spoločnosť dobré odporúčanie produktu v prípade, keď už dostanete ľudí na stránku, tak aby tam nemuseli hľadať a preberať sa hromadou produktov, ktoré nie sú pre ne relevantné, tak to vie zase vám priniesť rýchlejšie zákazníkov a viete vďaka tomu zarobiť viac. A teda vytváranie aj nejakého kontentu a zameranie sa na tvorcov, ktorí do budúcna vedia pre vás priniesť tú pridanú hodnotu. A už sa to samozrejme aj teraz deje vďaka influencerom a vďaka aj mikroinfluencingu, ale toto je niečo, čo zrejme bude tento trend pokračovať a ešte sa to zväčší. Je ešte niečo, čo by ste odporúčili poslucháčom, najmä tým, ktorí majú teda nejaký e-shop, že čo by prakticky mohli spraviť? Je dôležité a v tých témach, ktoré si vyberiem, ako svoje kľúčové, nenechať sa nalákať na takú skrátku a to je to, že siahnem hneď po nejakom treťostráňovom a nástroji nejakej službe, ktorá to bude robiť za mňa. Lebo ono to vyzerá, že tým, že ostatní to nerobia a ja budem mať aspoň nejakú treťostranovú službu, tak získam nejaký náskok. Ale treba si uvedomiť, že to nikdy nevybuduje konkurenčnú výhodu, lebo ako náhle budem používať komerčný nástroj, ktorý si môj konkurent môže kúpiť, tak jediné, čo som si kúpil, je čas, kým on na to príde, že si to môže kúpiť. Hej? A to nie je veľmi udržateľné. Čiže možno to znie trošku tak um, zaťažkávajúco, ale je dôležité pre tie oblasti, ktorí sa rozhodnete tú e, datovú sofistikovanú analytiku alebo umelú inteligenciu do svojich procesov zakomponovať, pokúsiť sa mať internú znalosť o tom. Netvrdím, že musíte mať hneď akože programátorský tým ako má Meta, Google alebo niečo podobné. To asi nie je ekonomicky možné. Ale nenechať sa tiahnuť na to, že si ľúbivo zoberme len ten treťostranový nástroj, lebo týmto konkurenčnú výhodu vlastne nezískavam. Ej? A veľmi často, keď si dáte tú námahu alebo teda zamestnáte zo so pár ľudí, ktorí sa tomu trošku rozumejú, tak v tej open source komunite sa nachádza riešenie, ktoré je porovnateľné s tým komerčným a ušetrí vám strašne veľa peňazí. Pretože v momente, keď to budete aplikovať na niečo, čo robíte často, napríklad na videá, image, teda obrázky alebo nejaké popisy produktov, tak to bude ako keby veľmi dôležité mať to lacné keď za to budete musieť platiť, tak budete limitované tým, koľko toho môžete urobiť. Čiže toto je asi jedno z tých odporúčaní, ktoré by som priložil nad rámec tých oblastí. No a potom sme tak ako tu po polušku nechali tú cenotvorbu. Takže ja by som odporúčal pozrieť sa na to, ako vám umelá inteligencia dokáže zoptimalizovať ceny, lebo to býva veľmi často najväčšia diera v koši, cez ktorý vyteká zbytočne veľa peňazí z vašho biznisu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a budem sa tešiť snad niekedy na budúce. A ja budem držať palce všetkým e-shop firmám na to, aby čo najlepšie uchopili tému umelej inteligencie. Ďakujem aj ja. Pre tentokrát je to všetko. Mojím hostom bol Filip Vítek zo spoločnosti Comensold. Počúvali ste Ekonomiu ľudskou rečou, pravidelný podcast, ktorý vám prinášame každú nedelu. Nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách, ale aj na YouTube. Ja som Jana Kubalová a tento podcast vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk, kde nájdete všetky slovenské podcasty aj informácie o nich. Ďakujeme, že nás počúvate.